Ahojte priatelia, dovolte mi, aby som sa predstavil. Volám sa Matej a práve počúvate a pozeráte podcast Moderná firma. Spolu so mnou je tu aj Gryšik. Gryši. Gryši. A ako ste si mohli všimnúť, samozrejme tento podcast nahrávame bez jablka, v trošku inom prostredí, sme u Gryšieho doma. Má to tu pekné, aj mačičky tu má niekde, musíte nájsť alebo môžete hľadať. A dneska by sme radi prebrali trošku zase inú tému. Uh, možnože zase trošku viac biznisovú a to konkrétne ako si vytvoriť biznis plán. Um, poviem to tak, že budeme sa snažiť motať okolo toho, čo máme my z našich skúseností a hlavne prečo sme si vybrali túto tému je aj to, že vždy sme rozoberali, v uh, predošlých podcastoch uh, skôr také témy, kde už sme rátali s tým, že ten biznis už nejakým spôsobom funguje tak sme si povedali dneska, že Poďme sa pozrieť na to, že keď ste úplne začiatočníci a začínate podnikať a čo všetko na to by ste potrebovali. A rozhodne od nás odporúčanie, začnite s biznis plánom. Takže poďme na to. Uh, Gryši, tak skús nám ty povedať teda, že na aké účely vlastne potrebujeme ten biznis plán, alebo čo je ten biznis plán a, a, na aké účely ho potrebujeme. Hej, tak čaute, no aby sa ľudia nezlakli, keď to tu skončíme, vymenujeme všetko, ale tak ja sa na to pozerám takto, že Uh, ako business plan má viacero samozrejme nejakých účelov. Dneska by sme riešili ten skôr, ja to vám, že poznanie trhu alebo proste samého seba, je, že kde sa vlastne chce ten človek aj tá firma proste nejak nastaviť lebo robiť business plán pre investora, napríklad pre nejaký startup, nejaký pitch deck, proste to je, to je trošku iná vec, že možno len jedno to, že to je viac proste Spustujem. HR, proste, že sa ideš <laughs> predať tomu, investorovi, ale že teraz sa nebajme o tom, že ideš úplne vybudovať startup, lebo to je vlastne 1% percento firmy sú startupy, ale bavíme sa normálne o klasickej nejakej firme, ktorá mm. proste predáva nejaké služby. Ale skús ešte to, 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 čo si povedal to HR, skús to povedať, že prečo tam týto, pozera sa na to, že to hey. je to HR, lebo aby to bolo trošku vysvetlené. Ja tomu rozumiem, hey. že prečo sa, čo, keď budujem startup, že čo to znamená teda tá HR prezentácia pre nás z nášho pohľadu, ale skús to ty povedať ešte tak hĺbšie trošku. Tak to len, že ja, ale že v podstate tí startupoví investori, väčšinou teda venture kapitálové fondy, A. oni sa pozerajú na ten startup tak, aspoň teda v tej začiatočnej fáze, že povedzme jeden, dva z desiatich startupov musia zaplatiť CV všetky ostatné akože startupy, akože faily, a že oni vlastne nemajú reálne ako vyhodnotiť, že úspešnosť, že to není že reálne, že tam je nejaká brutálna mágia čísla a tak, že oni hrajú štatistiku a tá štatistika je o tom, že stávajú vlastne na tých co že či sú proste schopní ľudia a, mm -hmm. že, a že či je povedzme dostatočne nejaký veľký market, keď to zjednoduším. Ak je ten market veľký, tak v zásade už len riešia kvázi HR, že, že vyberajú si svojich akože budúcich co-founderov, ktorí mm -hmm. majú najväčšiu šancu úspeť. Preto aj keby aj tie, mm, tie pre -seed fázy, seedové fázy, čo sú vlastne tie počiatočné investičné kola, tak tam sa vyberá vyslovne podľa toho, že s kým ideš robiť, komu ideš mm -hmm. dať a že úplne, úplne ten asi. produkt je akože není až taký podstatný, pokiaľ niečo nemáš už hotové, čo už má nejaký uh -huh. nejakú trakciu, preto hovorím, že HR, ale oni to tak volajú tiež Hej, proste, že... ako, Ďakujem ti za vysvetlenie, lebo presne toto som chcel povedať, že, že ak teda máte startup, tak väčšinou tí investori investujú do vás, do ľudí z môjho pohľadu no. a myslím si, že toto je všeobecné že preto je ten biznis model trošku inak stavaný. Dobre tak díky za vysvetlenie, ale poďme dneska sa pozrieť na ten biznis plán taký, že teda nechcem ideálne budovať startup, ale naozaj chcem mať takéto poctivé práve podnikanie. Práve, <laughs> práve podnikanie, ako nie, že by som hanobil nejaké startupy, ale tam sú trošku iné ciele nastavené ako pri bežnom podnikaní. No tak poďme na to, čo teda potrebujem no. na prípravu. <laughs> No a tá si teda povedať, že disclaimer, že toto všetko, čo teraz povieme si, tak povám to sa nedá, že zhodná na deň. Niektoré veci človek nevie a nemá ako získať, ale čo naj... ja by som povedal, že niečo čo pod ešte predtým než tomu, čo potrebuje, teda, že čo robí ja a väčšina podnikateľov chýba a začínajúci a začínací, ja povedal, my tiež, že mm -hmm. Že ono v podstate akýkoľvek biznis človek povie, že pokiaľ je dostatočne inteligentný a sadne si nariť proste a mesiac googlí, pýta sa, rozhovoruje, tak všetky tieto informácie akože dá hromady a bude mať jasno. Uh -huh. Väčšina to ale nikdy neurobi. <laughs> Ej, že, že väčšina aj keby dospeje do k týmto informáciám až postupne, niektorí až rokmi, uh -huh. lebo vlastne sa stráťa v tej operatíve. Mm, takže to je skôr, že, že taká rada, že. že dajte si námahu, proste pozrieť sa na tie veci ešte predtým, než ich získate poznaním, lebo uh -huh. proste to bude tlva, trvať možno rok, dva, toto sa dá za mesiac kvázi akože nejakej intenzívnej fokusu získať. Určite áno, určite. No a ja by som začal ešte, že že to, čo my riešime, je vlastne typ firmy, že servisnej, čiže to znamená, že proste predávam nejaké služby. Samozrejme, môžeme trošku aj načrtnúť, že produktovej, ale pri tej produktovej firme to je vlastne akože o to špecifickejšie. Takže tam by som volal, že si prizveme ľudí, ktorí sú, majú s tým väčšiu skúsenosť a že nerobia to len z tej strany vývojárskej, ale z tej aj tej biznisovej. Lebo produktová firma má trošku iné parametre, ako má servisná, hej. Hey, inak povedané, v princípe, že budeme rozprávať o nás, o VZU ako takom a prípadne o našich startupoch v úvodzovkách alebo iných firmách, kde sme, kde sme, kde sme zainvestovali. A, takže dobre, tak poďme na to, že skús teda v krátkosti povedať, že teda typ firmy sme si definovali, okay, že ideme ponúkať nejaký servis, v rámci mm -hmm. nás je to nejaké IT, hey, je to inak povedané developerská sila, development, vývoj a tak ďalej čo by uh, v rámci biznis modelu bolo dobre definovať, alebo moja otázka je ešte konkrétnejšia, že myslíš, že je dobré definovať biznis modely, že, že aký problém riešime, keď ideme riešiť nejaký mm. konkrétny servis? No tak uh, že, povedame, že áno aj nie, ale skôr by som povedal, <laughs> že, že, že tá servisná firma je vlastne tam není nejaká magia, že to je, že ty predávaš svoj čas. Mm -hmm. Hej, čiže ako... V podstate ten problém, ten ultimátny je, že tí, ktorí tvoj čas si kupujú, nemajú know-how a nemajú ten čas. Čiže, čiže, tam ako nejak veľmi nevymyslíš, že čo vlastne nejaký problém riešiš, Proste predávaš jednoducho svoj čas za peniaze. Uh -huh. A aj škálu. čokoľvek. byš nehrobíš čokoľvek, či robíš ne. marketing, či robíš proste vývoj alebo čokoľvek. A samozrejme môžeš to v rámci svojho business modelu ten čas akože predávať lepšie, drahšie čokoľvek, ale v zásade ten problém podľa mňa neriešiš. veľmi nejaký, že teraz že nejaký, jak nejakým produktom, že ideš niekomu proste pomôcť, aby mal lepšie účtovníctvo rýchlejšie. Tak, tuto, tuto no. sorry, že ešte do toho skočím, toto presne porovnám tie dva svety z ten startupový hey, business model, že častokrát tam tí investori sa pýtajú, že no dobre, tak povedzte, aký problém riešite, a ako aby ste boli inovační a tak ďalej. Ale pri tomto, bežnom servise, hej, pre bežných službách, ktoré chceme ponúkať, tak je to akože, hm, tak ponúkam development, ok, presne, hej. Takže... Ako môžeš si to zadefinovať, ale poviem, to aký veľký význam nemá, lebo proste aj tak pri tom servise, že čo sme, my sme sa snažili v minulosti keby produktizovať servisy, že proste mm -hmm. urobiť z toho nejaké palíčky, neviem, čo proste približí to... K tomu a podľa mňa ani raz sa nám to nepodarilo, lebo vždy sme narazili na to, že vlastne ten klient mal nejakú potrebu inú, inú. ako bolo v našom balíku. Uh -huh. A že vlastne to, to, je, to je vlastne tá vec, že tá servis je vlastne o tom, že ty plníš očakávania a potreby toho klienta, čiže vlastne vždy sa prispôsobuješ a preto si to vlastne ten človek platí. Tiež pri tom produkte si hovoríš, že... Plním nejaké očakávania nejakej skupiny ľudí, ale že to je všetko, hej, že nemôžem plniť všetky skupiny, všetky očakávania a neprispôsobujem sa hoci komu, hej, čiže hmm, preto, ja keby skôr, tuto má zmysel v tom tvojom prístupe, že pozrieť sa, že čo vlastne je také unikátne, by som povedal, pre tvoj prístup, aby vlastne s tebou niekto robil a to, ako už idem trošku do toho biznisu, ale že že namiesto problému a riešenia vlastne by som povedal, že treba sa zamerať skôr na to unique selling proposition, proste tá akože tú unikátnosť a ja dám napríklad je že môžeme si povedať, že strašne veľa vecí, že čo by VZA, že proste, že robí inak, alebo proste je hemisféra, alebo mm -hmm. ale že VZA robí tri veci inak ako ostatní a je v tom ako vyčnieva a že to je to naš unique selling proposition, že a to je konkrétne. Že, že, my sme univerzálni, to znamená, že tie hybridné technológie a tá jednoduchosť toho vývoja vlastne nám umožňuje, aby sme vlastne vedeli urobiť akúkoľvek inováciu, apku, webovú apku proste, alebo desktopovú apku, čiže vlastne... Cross-platformou. Áno, cross-platformou. No, máme jasný fokus, že nerobíme hocičo, že nejakú obyčajnú web stránku, ale proste robíme inovat, že inovácie, že inovatívny produkt, že jasne, že urobíme aj web stránku, ale veľakrát to toho človeka bude stať viac. Čiže tým pádom, vyslovene, my, že keď si povieš, že zameriavaš sa na inovatívne firmy, no ktorá firma o sebe povie, že je inovatívna, hej? Že, a už zrazu si si proste, 90 zákazníkov odpalil, lebo si si povedal, že robíš pre inovatívne firmy a vlastne to používaš tej komunikácie. No inak povedané, že aj tí klienti, aj tí, ktorí máme teraz, tak oni vlastne, oni musia stále na trh prinašať i nové a nové inovácie, lebo inak by ten ich biznis model proste nefungoval. Hej. Ešte inak povedané, to znamená, že my ano. musíme takisto robiť, stále prinašať nové a nové inovácie v rámci toho našeho stacku developerského, aby, aby spolu s nimi aby, aby nám to proste, aby sme si boli prospešní na obidve strany. A e, Áno a zároveň po, je to spojené aj s tou komunikáciou, že ty keď už povieš, že robíš pre inovatívne firmy vlastne, jak jednak komunikuješ na nejakú časť firmy a nejaké proste úplne vylúčuješ a, a tí, ktorí ťa počúvajú, tak nebra, neberú to len, že to je vlastne že, že ako tvoj unikátny uh, propouzal, ale berú to aj že, že vlastne, aha, ty hovoríš vlastne na mňa, ano. že to ja som tá inovatívna firma. For a firma. Aj keď subjektívne, a to je subjektívna vec, že to nemusíš objektívna vec, a to je, že mindsetovo, že my chceme ľudí, ktorí vlastne mindsetovo rozmýšľajú inovatívne a v skutočnosti môže tá firma nebyť inovatívna. Akože keby si takto dal vedľa seba proste tie firmy a povedal, že vy nemáte žiadnu inováciu, ale to na, pre nás není limit, lebo my vlastne... Uh, prinášame tú inováciu. Čiže my chceme ľudí, ktorí aj k tej inovácii iba chcú ich smerovať. No a tretiu vec, čo máme unikátnu a samozrejme opäť disklame, nedá sa k všetkým takýmto vecam dostať hneď, ale my sme od začiatku, čo si pamätám, vždy sa dbali na vzdelávanie vo firme a každý ti povie, že jasné, my sa staráme o to, aby sme sa vzdelávali, ale že my reálne máme aj ten track record, že od workshopov, čo sme robili či interne, alebo proste externe, eventy, ktoré sme robili pre iných, v podstate my sme z toho kvázi nič nemali, hej, až pod nejaké organizácie ako Open Lab, Hemisphere, že proste sme veľmi uh, skilled proste v vzdelávaní, že kvázi každý z našich ľudí má nadpriemerné schopnosti učiť iných mm -hmm. a tá unikátnosť je v tom, že ja to hovorím my sme veľmi dobrí robiť uh, s juniorov, mediorov, seniorov a že na trhu, ktorý nemá dostatok ľudí, hej, je táto schopnosť veľmi kľúčová, lebo ja neviem, aj nejaký Finax alebo proste iné funby a takéto proste klienti, ktorých máme, tak oni sú vlastne rastú rýchlo a potrebujú mm -hmm. aj rýchlo vlastne doplňať tie, ten tím a to je vlastne uh, opakom. Uh, to, čo sa deje na tom trhu, hej? Že, uh -huh. že ne, i tie firmy sú schopné zhodna na deň proste nabalovať ľudí s vysokou kvalitou v nejakých technológiách. Čiže to, toto sú keby tie tri základné veci, ktoré my máme, by som povedal, že unikátne, aj to tak aj prezentujeme, že toto mm -hmm. tomto sme odlišní od iných. Takže toto, toto je taká naša rada, alebo tvoja rada Áno. konkrétne to poviem, aby som si neprivlastnil tvoje, one, tvoje <laughs> okay. myšlienky úplne no, všetky. to máme, no. Hej, ale že určite si to definovať do toho business modelu s tým, aby si vedel teda, že, že čo čo prinašaš nejaké jedinečné v rámci teda hm? seba, hej? A potom asi definovať to v jednotlivých teda bodoch. A môže to byť iba jedna jediná vec a že tam sa vyhrani že proste toto som ja, v tom som najlepší, uh -huh. alebo som lepší ako ostatní, nemusím byť najlepší ale som lepší a to znamená, že vlastne tí ľudia budú počúvať na to že, že aha, že tak ty si, ty si expert na túto časť, uh -huh. povedzme Jo no a potom čo ďalej, akože v princípe, keď mám toto definované, tak potom čo že, že čo odporúča, že ja napríklad, možno že by som sa tak zameral, že čo konkurencia, hej? že keď, mm -hmm. keď si to tak zoberem, že mm, mám, mám svoje veci definované a teraz čo mm -hmm. idem sa porovnávať s niekým, nielen mm -hmm. teda s týmito s mojimi týmito možno jedinečnými akože prístup, alebo nejakým jedinečným prístup, výstupom, prístupom, ale že, že čo ďalej potom, že čo ešte, hey. čo nám chýba v biznis pláne. <laughs> tak, podľa mňa ešte pred konkurenciou je ešte jeden bod a, a že vlastne, že stav toho trhu, mm -hmm. že pri tých službách je to o dosť ťažšie, lebo presne každý robí vlastne keby trošku niečo iné, ale že ja myslím napríklad ten stav trhu, že aby si mal jasno, že ak sa nachádzaš napríklad, my sme, ja neviem, dlho boli v nejakých ilúziách, že ako ten trh sa má a potom, ja neviem, keď sme si povedali, že naša cieľovka sú, že povedzme startupy, prípadne korporácie, ktoré alebo SMI, nejaké ako malé, stredné, veľké firmy, ktoré majú inovácie, alebo chcú robiť inovácie, tak zrazu vypnulo, že vlastne to je 1% tých firiem. Mm -hmm. A ty vlastne tým pádom vieš, ja len poviem príklad, že ak by si bol zameraný na banky, tak uh, tých, nechcem nikoho uraziť, ale inovatívnych bank na Slovensku není veľa, hej? Možno 3 sú a teraz si povieš, že je ja neviem, koľko je bank reálne, ale povedzme, že ich je 10, hej? Ak sú tri z nich akože inovatívne, tak ty fakticky môžeš robiť iba pre jednu. Lebo uh -huh. keď robíš pre nejaký veľký segment, uh, uh, tak oni, to sa vylúčuje veľakrát. Uh -huh. Keď robíš pre lídrov toho segmentu alebo aj proste top desinu, tak ty automaticky nemôžeš robiť pre ostatných uh -huh. v tom rovnakom čase. Alebo musíš to vymyslieť spôsobom, aby boli oddelené týmy a takéto veci, čo vlastne pri začínajúcom podnikaní na to ani nemáš uh -huh. ako. Čiže vlastne keby je tam konkurenčná nejaká doložka to poviem a mm -hmm. že prečo to hovorím je že je veľmi dobre si povedať že ja neviem že, že my sme sa bavili ako my dvaja že, že my na tom slovenskom trhu máme s takýmto zameraním na startupy a korporácie m limity aj finančne že keby sme sa aj veľmi snažili a všetky startupy mm -hmm. tu akože obsadili a robili pre nich tak to sa bajme možno o radovo v obratoch jednotky, jednotiek miliónov eur. Že to mm -hmm. nie sú že desiatky miliónov, ale to sú jednotky a to je, že by si musel 50% trhu akože obsadiť. Pochutiť, no. ak nerátaš z tej korporácie samozrejme. Hej? Čiže mm -hmm. tým pádom to ti hovorí, že aj v nejakej veľkosti, že, že či vôbec má zísel akože v tom segmente sa nejak Čiže, snažiť. Hej, hej ako... že Či dokážeš naraz. Že keby si robil Áno. že aj čisto pre jednu banku, tak dokážeš naraz a v princípe, aby si mal do, služby, tak ich vieš ponúkať len jednej banke. Že viacerým bankám je to asi celkom problematické. Ako ono na začiatku <laughs> aj tak voláme, že ten biznis si takto nezačne, lebo však on tam má, že uh, follow the money, hej, že mm -hmm. proste odkiaľ ti prídu tie peniaze, tak Presne. vlastne tam ideš, ale že, že prečo to hovoríme, že napríklad, ja neviem, keď my sme mali že dobré obdobie, keď sme narazili na nejakého veľkého klienta, tak sme boli v ilúzii, že však ďalšieho takého, ako že získame. No nezískali sme a proste v tej ilúzii sme robili potom zlé rozhodnutia, lebo sme mysleli, že vyťahneme ešte nejakého hráča z trhu a že získame od neho 200 litrov, tak ako máme proste od tohto aktuálneho. Mhm. A to sa veľakrát nedieje a väčšinou vlastne sa deje presný opak, že keby tie príjmy, veľa firiem má, že 50% a viac príjmov je od jedného, jedného zákazníka. A že nedá sa to úplne zopakovať a že niekedy sa to netá aj na tom trhu. Čiže toto je poľa mňa to kľúčové si povedať, že aký je stav toho trhu a potom poľa mňa má zmysel ísť aj na tú konkurenciu a v tej mm -hmm. konkurencii ja som taký že podľa mňa to je úplne jedno, ako máš konkurenciu lebo tým, že robíš uh, služby, uh, tak v zásade ty si, ak si urobíš tú unikátnu propozíciu, tú ponuku tak v zásade ty sa odlíšiš od, tí, od ostatných a fitneš vždy nejakú skupinu, ktorá počúva viac na to, čo ty ponúkaš a, a že tam skupina má, má, zmysel iba mať prehľad o tých nejakých cenách na tom trhu, nejakého marketingu. No, zázka. tak som to aj myslel, že v princípe nemyslel som, že konkurenčne, že teraz OK, že máme tu firmu A, firmu B a teraz si povedať, že OK, že oni ponúkajú to isté, ale skôr si zmapovať, že že aké služby teda o, oni ponúkajú a, a v akých cenových reláciách a čo oni majú zase nejakou, že či, aké majú oni výhody a nevýhody dajme okay. tomu, hej a len si dať taký, poviem to len tak si čeknúť, že OK, že tak máme tu také a také firmy a to je, to je podľa mňa pohľad aj na ten trh, hej, že zmapovanie no. si toho trhu, hej, lebo inak povedané, že ak sú tu firmy, ktoré ponúkajú nejakú danú službu a naozaj ten trh je úplne že vykúchaný, to poviem, mm -hmm. tak ísť do takého trhu, do takej oblasti, kde, kde vlastne áno dá sa, ale potom si treba povedať, že OK, som vytrvalý, budem mať na to dostatok času, alebo mám úplne že špecifickú službu takú, ktorú viem na 100%, že, že, že dokážem s ňou preraziť, hej? že kto tá konkurencia nemá, hej? napríklad, že žiadnu takú... No, ob... pri tých IT službách je to veľmi jednoduché. Akože <laughs> tu hej. vás, vieš, my sme, by, a nielen my, ale ten trh je na takej, že vlne, že proste trh ide, že, že potrebujete technológie, po korone ich potrebuje ešte viac, alebo celý svet sa digitalizuje. A, a že to sa ľahko ako, že robí na takomto, na takej vlne proste ten sales, lebo ty vlastne všetci chcú tie tvoje služby, hej. Uh -huh. uh, Takže to len treba povedať, že, že keď si na voľne, ešte neznamená, že proste máš dobre, dobre to dávaš, lebo proste veľa, veľa trhov nebol, není na voľne, mm -hmm. a tam proste už potom musíš vymýšľať iné, ale že vrátim sa k tej konkurencii, že podľa mňa konkurencia až tak veľmi nemá význam, lebo presne, že ty keď si niečom dobrý, asi jednotlivé a kapacita bude veľmi jednoducho, ale čo má význam, že nežiť opäť nejaké mýtickej ilúzii, že niekto predáva za 200 eur na hodinu na Slovensku proste svoje služby. No nepredáva, akože, mm. hej, že ako to sa nedeje a keď sa to udeje, tak sa to udeje vynimočne v nejakej výnimočnej situácii. Čiže ja keby uh, vedieť uh, aj realisticky si nastaviť tie očakávania, či už to je svoje hodinovky z tej marže a tak ďalej, že ja neviem, keď sa pozrieš na Finstad a pozrieš si Uh, tie segmenty tých firiem, že koľko majú marže, zistí, že ja neviem, Vitečko má, že 30% maržu a je to tretí najbohatší, akože najvyššia segment, marža mislá. pred uh, hazardom, finančníkmi a drogami, hej, a, a že neboť, nebyť ilúzií, že nejaký kamarát, neviem čo, niekomu proste vypalilo jednorázovo nejaký deal, hej, mm -hmm. jednoducho jedna vec je, že šťastie a druhá vec je tá systémová vec, že ty nemôžeš stávať na tom šťastí, to šťastie príde a ťa akceleruje, ale ty vlastne väčšinou by si mal stávať na tom, že čo vieš aspoň trošku mm -hmm. ovplyvniť. OK, takže teoreticky z tohto v rámci business modelu by si mal mať teda vyplútu plus, plus minus nejakú, že za, za akú sumu alebo za aké peniaze chceš ponúkať tú svoju službu, ten svoj servis, hej. Chápem to tak, hej, že a teda si definovať aj, to sme sa už bavili, teda, že konkrétne ten cieľ toho, že, že čo na trhu je teda, kde je diera, nazveme to na trhu, hej, že kde by som teda mohol niečo si uchmatnúť hej. pre seba. Dobre, a teraz, že skús, skúsme, ísť ďalej, ale teda, že, okay, že čo to znamená v praxi, okej, okay, že teraz, ako si ty napríklad modeloval biznis model, že čo, si, čo si začal, aké nástroje si napríklad používal, hej. alebo čo to bolo v praxi, skús povedať rovno. Tak, Čo uh, si zobral no, na papier, si to napísal? No, tak ja ne? som použil Excel a to je <laughs> asi všetko. Takže žiadne brutálne nástroje, ale akože, čo sa týka nášho biznis modelu, tak my sme prešli prerodom viacerých biznis modelov, však ja som minule mal diel, kde som vysvetlil, ako robíme cenové ponuky a fakticky tá cenová ponuka odráža ten biznis model, hej. A u nás teraz to je vlastne na tej hodinovej sadzbe, ale že, že tam podľa mňa, že na čo ľudia zabúdajú pri tých službách, že tá, že hodinová sadzba, že to z nejaké jednoduchý, jednoduchá vec, že má od hodiny platíš a hotovo. Ale mm -hmm. ty môžeš v tom business modelu byť veľmi kreatívny, ty môžeš mať napríklad, že dynamickú cenu, že môžeš ti začínať, že vyššie a klesá podľa objemu. Môžeš dať, že vieš čo, začínem nižšie, ale proste po, pod keď budeš so mnou spokojný po mesiaci, po dvoch, mm -hmm. zvyšujem ti to, hej. Môžeš tej priselsovej fáze urobiť niečo, pr zadarmo. Že niečo zadarmo, ale už s tým vedomím, že počkaj, že keď si ma vybereš, tak čas tej priselsovej fázy mi zaplatíš. Čiže už rovno si keby odpájaš uh, m, tie bariéry, prípadne môžeš tam dať nejakú povedzme technológiu navyše, ktorú už máš hotovú a proste tomu klientovi to trošku pomôže, že, že pri tej business modeli treba byť kreatívny, že väčšina ľudí sa vlastne sústredí na tú technickú kreativitu uh -huh. alebo povedzme na to predávanie toho, tej, toho modelu, že v tú marketingovú aktivitu, uh -huh. ale že málo kto sa mm, zamera proste na tú biznisovú, že napríklad môžeš niekomu dať lepšiu hodinovku s, s tým, že ho zauveruješ a že proste neskôr, keď bude tá firma väčšia, tak jednoducho... A, bude ti platiť, že nie, že tvoju základnú sadzbu, ale bude ti platiť o 30% vyššiu sadzbu, lebo si jej mm -hmm. pomohol v tej kritickej kritickejšej fáze proste podnikania. Čiže, tak to by sme mohli rozprávať, že ich point aj, že tam biznis model by mal mať v sebe nielen to, že čo, ako to robíš, ale že aj tie variácie, podľa mm -hmm. mňa. A to nemusíš mať, že spísané nejak brutálne, že... Tak. To proste musíš si povedať, že, že môžeš robiť tie variácie a mal by ti to akože ono v prvom kroku tam. z môjho pohľadu mi príde, že naozaj si do Excelu nacapať odkiaľ vlastne prichádzajú tie peniaze odkiaľ akože to je nejaké také načrtnutie si vízie do budúcna a povedať si, že OK, tak mám potenciálnych takých, takých klientov, tie peniaze by mohli prichádzať takto a takto a čím sa človek trošku viac do toho zahlbí, tak ešte si presne môže robiť aj tie variácie. Že okay? že vidím, že tento klient nie je dneska taký bonitný, ale mám pocit, že, že za pol roka, za rok, keď mu pomôžem spolu v rámci mojich služieb, alebo keď sa bavím o technológiách, že tá technológia mu pomôže nabustovať ten biznis, za pol roka bude niekde inde, budeme môcť platiť nejaké iné peniažky a poviem to rovno, že, že, viem ho zauverovať. Hej? Ale toto je už o tej kreativite. Hej? Ano. Takže z môjho pohľadu je určite dobré si do toho, do tej Excelovskej tabulky na, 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 nastaviť teda tie príjmy a keď sa, keď sa takto povieme, že na, nastaviť tie príjmy, že, že ako ty sa na to pozeráš, že aké časové hľadisko tam zohľadneš, či je to mesiac, tri mesiace, pol roka, rok? Že ako tak, ty? Tak bola mňa akože že, že, tá odpovede, že je asi úplne jedno, že uh -huh. pokiaľ si trúfáš, ale že skôr by som sa pozrel, že to je len to není, že ten te primí, že to je len plán hej, ktorý uh -huh. proste nikdy nevychádza asi tak. tak treba povedať ale že skôr je to o tom aby si mal prehľad, že odkiaľ ti tie zdroje môžu plynúť hej, a že uh, ja by som povedal že robiť viac ako 3 mesiace nejaký plán nemá dneska absolútne význam a v tomto svete v dnešnom dynamickom aj to, že my to robíme tak, že my to každý týždeň aktualizujeme v podstate, že tie naše plány pri príjm cashflowové, príjmové, radovo náklade a tak. si už riešime cashflow. Áno, takže... že je to daily u nás, ako samozrejme asi ja pri na začiatku podniká nemáš takúto intenzitu, ako máme my, ale že v zásade, ja by som povedal, že týždenný interval je, že minimum, mm -hmm. kedy by si to mal riešiť a že maximum je, že 3 mesiace dopredu, uh -huh. alebo že nejaký interval, kedy si trúfáš, je, je, že je ten tvoj uh, life cycle toho salesu, uh -huh. že vieš, my vieme, že, že nám tu trvá 3 až 6 mesiacov získať nejakého klienta, tak proste keď ty vieš, že u teba to bude 2 až 4 takže mal by si mať jasno najbližšie v najbližších 3 mesiacoch, že keď sa ti niečo pokazí, tak vlastne vieš uh -huh. to 2 mesiacov, že niečo získať, no uh -huh. napríklad, hej Hej. Ale pri tých prímoch, čo je ešte dôležité podľa mňa, že, uh, že, že vlastne väčšina ľudí sa zúsejí na náklady. Hej, hej. To, toto no? treba dodať presne, no. že jedna vec, že, že v tom biznis modeli by mali byť zohľadne teda príjmy, ale druhá strana je tam, sú tam aj tie náklady. Keď sú to začínajúci podnikateľe, väčšinou tie náklady sú jasné, hej, že to sa platia sa ľudia možno nejaké Platíš Seba, elektrínu, hej, že nejaké minimálne operatívne náklady. Ono to je zo začiatku veľmi relatívne jednoduché v rámci tých nákladov si riešiť. Hej, a tu teda môžeš ďalej pokračovať, no. teda, že ako, ako, teda s tými nákladmi, hej, že ako to teda vnímaš. No čo chcem povedať, že, že väčšina ľudí sa na náklady a no. pra, presne naopak to treba urobiť, lebo jasne jednoduché si povedať, že čo si idem kúpiť a proste aký počítač alebo ja neviem, nájom, stolíčka, neviem čo. Ale presne naopak to treba urobiť, však my sme to robili tiež, že treba sa sústrediť na tie príjmy a že tie príjmy ty nevieš, akože niekto ti povie, že že ty vlastne nebudeš vedieť Hej. ale bez toho cvičenia aby si nad tým rozmýšľal, trpel a trikrát viac energie venoval odkiaľ tie príjmy prídu nikdy sa nenaučíš rozmýšľať nad tými, a v akom ktorom... čase ešte to treba že... povedať a to, na tú to distribúciu tých príjmov že nestačí si len povedať, že prídu že noví a starí zákazníci a takéto ale že ty musíš vedieť, že odkiaľ presne prídu ale presne neznamená, že bude to istota že to je najlepšie tvoje kvalifikovaný odhad, že ja neviem o tvoj kamarát ti asi odporúči nejakého ďalšieho klienta tvoj klient ti odporúči uh, z nejakého networkingu, z nejakých mm -hmm. eventov, z nejakej PR aktivity marketingovej, proste čokoľvek mm -hmm. že vlastne že toto je to, čo, kde by si mal dať najviac energie, ak, zo všetkých týchto vecí, čo sme povedali, povedal by aby si napríjmy mal dať najviac energie. Uh -huh. Proste, že vyslovne, uh -huh. že? A viac ako na všetky ostatné. Dokonca by som povedal, že 50% energie by malo smerovať na projekciu príjmov, ktoré ale sú také dve stratégie, ako to robí, že uh, top-down a bottom-up, že ty môžeš ísť, že top-down je, uh, že akože ide z hora, že získam toľko klientov a uh -huh. priemer bude... To je na hovno, že tak by som proste ako nešiel. Čo to je proste nič nehovoriace. ja by som skôr išiel, že, že ten bottom up, že zo spodu, že si vlastne povieš, že odkiaľ presne získaš. Keď budem chodiť napríklad na každý mesiac trikrát na eventy, myslím si, že získam odtiaľ, alebo že uh -huh. keď budem uh, mať, uh, mám teraz dvoch zákazníkov, že myslím si, že získam od ich networku uh, že nejakého zákazníka, že to, takto úplne, že až na konkrétnosť a, a nemusí ti to výjsť, ale aspoň vieš potom povedať že tuto si dal tú energiu a tu si myslel že získaš toho zákazníka a vlastne tým časom pochopíš kde tie zákazníci uh -huh. sa nachádzajú že na ktoré eventy chodí ja už napríklad viem na, keď mi niekto príde povie že nejaký event tak možno to je 3 minúty rozmýšľania a viem že to nemá zmysel alebo uh -huh. že viem že to má zmysel a viem že 90% nemá <laughs> zmysel a tých 10 je veľmi ťažko identifikovať že ktorých 10 je to tých percent ale že bez toho sa to akože nedá, že to ne, nezískáš bez toho, aby si to robil. Jo, cedím. A potom ešte, ja by som sa chcel spýtať, že keď máš teda, bavili sme sa, že teda tie, tie náklady ako tak netreba re veľmi riešiť, máš ale, máš ale potom uh, tie príjmy, hej, že si poviem, že povieš si dopredu, lebo je to nejaká vízia toho, hmm? že mm. kadial by ti mohli, cez ktoré trubky by ti mohli, vtec hmm. mohli z peniaze, hej, trubky sú teraz aktuálne. A, a v princípe, že potom čo je ďalšie také, čo, je, čo treba zohľadniť v tom biznis pláne. Že napríklad mňa napadá aj, že fokusnúť sa trošku aj na cashflow. Hej? Že hej. Na cashflow taký ten, ten short termový, poviem to tak, lebo častokrát nedokážeme riešiť cashflow, predikcie, hej. že čo bude za tri mesiace, ako veľmi narastieme a tak ďalej. Ale že taký ten, ten z krátkodobého hľadiska. Že myslíš si, že tiež je dobré na to sa pozrieť, alebo že ako ja, to ty vnímaš? Ja by ja som povedal, že ak príjmy sú, uh, alebo revenue je king, tak cashflow je kong. Čiže okay. <laughs> proste ten cashflow ti rozbije všetko a to je asi najväčší problém podľa mňa všetkých uh, ľudí proste, ktorí podnikajú uh -huh. a náš tiež. Aj, lebo v tých servisných službách, ak som povedal na začiatku, Tvoj, ty máš že veľa mikronákladov a potom jedným príjmom proste ti to keby vykrie, že veľakrát jeden klient ti tvorí veľkú časť, aj viac ako 20-30% príjmov čiže ty si veľmi závislý od tých klientov a hlavne keď si proste malá firmička a že fakt je ten, že Slovensko má vysokú platovnú neschopnosť, alebo sekundárnu platovnú neschopnosť, že ľudia neplatia faktúry na čas mm -hmm. uh, a to zaplatenie tej faktúry je vlastne bolestivý proces pre tých ľudí a že nie, stále to tu není podľa mňa úplne um, taký, taký ten západný štýl, že, že no dobre, rozhodol som sa, že idem s tebou robiť, dôverujem ti, lebo proste to rozhodnutie obsahuje aj tú dôveru a že proste dávam do toho aj tie prachy hneď od začiatku, že mm -hmm. napríklad zálohovou nejakou platbu alebo nie, neviem čím, hej. Čiže toto napríklad by som odporúčal pre tých. No toto už berem, že to sú tu už tie kreatívne myslenia, že akým spôsobom sa dohodnúť uh, so svojimi potenciálnymi klientami, no, alebo už aj, aj klientami, aby sme si hey. povedali, že, že ako dokážem vlastne si postražiť ten cashflow hey. v tom, by som povedal, že v krátkodobom horizonte že ako mi budú tiec tie peniaze, hej? Že aby som si zabezpečil každý mesiac proste pokrytie tých bežných štandardných nákladov, aby mi možno zostalo niečo viac e, peniazy peňazí. A to sa môžeme baviť potom už ďalej, že na čo ešte všetko treba mysleť v rámci e, biznis modelu. Lebo jedna vec sú teda ako, neviem, ja to, čo chcem robiť a e, aký budem mať... Uú, niekto nám tu zvoní. Ahoj. <laughs> niekto si zabudol vypnúť telefon. <laughs> ale sa, som, vypustil som. Ale vyzerá, že ona. No, a, ale každopádne vrátim sa späť, že e, to znamená, že keď by už by som mal aj poriešený tie e, výdavky, príjmy, a, alebo teda náklady a príjmy, mal by som už nejaký teda prehľad nad tým cashflowom a ten cashflow by predpokladám, že by bol ten stred s tou realitou už postupne, tak potom ešte na čo všetko by som mal myslieť v rámci toho toho, toho e, biznis plánu. E, aké sú ešte ďalšie aspekty, ktoré do toho vstupujú, hej? Mm, hej. Ja osobne tam vidím pár vecí, ale chcem vidieť, že či, či aj ty to tam vidíš, hej. alebo či ti to nadhodím. No, tak ja ešte, to, za, ešte ten flow poviem a z toho to nadviažem, že mm -hmm. vlastne vlastne je o tom, že kedy ti prídu cash na, na účet, čiže toto je keby tá najkľúčovejšia schopnosť veď, naučiť sa, že odhadnúť, že kedy. A mm -hmm. dobre je už zapojiť toto aj tie taktiky, že napríklad tých zálohových pladieb, že kde vlastne uh, ti zaplatia minimálne tvoje náklady, aby si mal z čoho existovať a proste niečo ešte navyše, mm -hmm. že v tej zálohovej časti a byť na to prísny. No ale ešte, ešte, aby vôbec si mohol ten cash získať a tie príjmy mať, vlastne potrebuješ mať sales a ten uh -huh. veľakrát pri tých uh, podnikateľoch a malých firmách, a aj náš prípad nejak čiastočne už to je, aj keď sa o to vymaň, vymaňujeme uh, o dosť, uh, a dosť aktivne, že celý vlastne biznis ti stojí na nejakom business developmente čo fakticky znamená, že chodíš osobne, alebo teda koluješ uh -huh. ty ako co-founder, proste a ideš cez svoj network a tým pádom keby nerobíš taký ten lead generation vlastne kde sa ti generujú lídy mimo teba a to je vlastne veľmi spojené s marketingom, marketingom brandom vlastne. a PR že, že áno, že robí toto všetko poľa že je masaker, to není na, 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 akože pre jedného človeka ale zároveň a, a zároveň niekedy nemáš možnosť inú niekedy nemáš možnosť, proste niekde to musíš vykrevať keby podnikanie bolo jednoduché proste, tak to robí asi každý ale Myslím, že, ten, že, že, nielen sa sústredia na ten business development, ale aj na ten lead generation mimo toho co-foundera, lebo v podstate napríklad pre mňa bolo kľúčové, keď som sa bavil s úspešnejšími podnikateľmi, keď mi povedal, nebudem menovať, ale že jeden z podnikateľov, že oni majú že 15 salesakov a že tých, ten najlepší ich salesak dáva uh, 30-40% výkonnosti povedzme uh, co-foundera. Uh -huh. Hej, že, že to je brutálne, akože, že keď tvoj biznis je postaj na tom, že ty si taký efektívny, a, mm -hmm. a to nie je, že niekto je neefektívny, ale to je fakt proste, že keby ľudia mali tú úroveň toho co-foundera, tak asi majú vlastné podnikanie, tak to znamená fakticky, že ty nemáš veľmi na výber a že nikdy nebudeš mať salesaka, ktorý ti nahradí jednak jednej teba, čiže mm -hmm. budeš musieť urobiť proste nejakú lead generation salesovú marketingovú stratégiu. Aj, aj keď malom, že budeš napríklad púšťať jeden, nejaký podcast, nejaký blog, budeš pravidelne na nejakej konferencii, akože prezentovať nejakú mm -hmm. tému alebo niečo, že proste mal by si to mať od začiatku a rozmýšľať nad tým, že aby to nebolo naviazané len na teba. Mm -hmm. Ale keď že čo už... najskôr sa snažiť to dostať a, od seba, áno, aj keď ak... je to veľmi ťažké. Ono, ono. Mm -hmm ono to nikdy nedostaneš od seba, že, a teraz neviem, že dostať to aj na nejakého človeka, ale že dostať to na tú firmu, že na ten brand, lebo keď si pozrieš napríklad LinkedIn, YouTube alebo čokoľvek, keď si pozrieš napríklad nejakého Bill Gatesa, teraz dám extrém, uh -huh. Hej, že aj pozrieš si jeho followy na všetkých tých sociálnych sieťach, tak on má ja neviem 5-krát viac ako má jeho firma alebo mali uh -huh. jeho firmy Microsoft a tak. Čiže vždy tá persona priťahuje uh -huh. a bude preťahovať, ale že ak to bude iba postaje na tej tvojej persone, tak v zásade tá závislosť bude stále väčšia a väčšia. Čiže od začiatku myslieť, aby sa budoval aj ten brand, že nebolo to len závisle na tej person, person brande, ale proste aj na tej company brande. Takže keď môžeme v podstate odporúčať alebo povedať, že ak teda sa tvorí biznis plán, treba myslieť aj na tú sales a marketingovú stratégiu. Hej. O tom si môžeme ináč potom neskôr podebatovať v ďalších podcastoch, kde by sme konkrétne možno, že vám ukázali, že ako to robiť, alebo možno nejaké naše odporúčania, že akým spôsobom k tomu pristupovať. Uh, lebo berem, že dneska bereme skôr áno. ten podcast, že taký úvod Helikopter, do... Tejto... oný pohľad, no. Taký úvod a potom si to môžeme rozoberať na jednotlivé kroky a drobné. Dobre, takže fajn, máme nejaký, nejakú, teda v biznispláne navrtnutý nejaký sales, nejaký marketing. A čo nám ešte tam potom také, akože možno jedno z najdôležitejších vecí ešte hey. tam, nám tam stojí? No po mňa, akože toto celé, čo hovorím, vlastne sa volá, že stratégia. <laughs> Takže v zásade toto je nejaká miera stratégie, ktorú vlastne my sme si povedali a že to nemusí byť, že nejaká brutálna uh, brutálny dokument alebo niečo, že teraz netreba z toho robiť esej, uh -huh. ale že treba mať jasno v tých veciach, alebo aspoň najjasnejšie, ako viem, a vlastne tá stratégia, keď sa na toto celé pozriem a povieš si, že toto sa nedá, toto nedá, nemôže jeden človek zvládnuť, tá stratégia vlastne hovorí nielen o tom, že čo chcem robiť a uh -huh. ako a kde mám tie fokusy, ale že vlastne tá najkľúčovejšia téma stratégie je, že priority. Že vlastne v ktorom čase toho podnikania, keď ten čas mám obmedzený, ktorú časť týchto vecí budem najviac riešiť. riešiť hey. hej, no. Presne tak. <laughs> A keď budeš riešiť existenčný problém, samozrejme je jedna vec, ale že mm, to už potom znamená asi, že niečo není úplne dobre nastavené, že nejaký fundament toho biznisu, ale že povedzme, že to, ten fundament je správny, máš dobré hodinové sázby, máš nejakých základných klientov a nejako prežívaš, hej, uh -huh. lebo to je tiež ďalšia že väčšina podnikateľov prežívať <laughs> zo začiatku. Tak vlastne tá stratégia hovorí o tých prioritách a že čo ideš teraz najbližší týždeň, najbližší mesiac mimo toho tej exekúcie toho toho vlastne akože tej operatívnej exekúcie vlastne, že tej mm -hmm. takej firemnej, že rozvoja vlastne tej firmy. Takže ono z môjho pohľadu tiež je to tak, že ja za mňa, jak sa na to ja pozerám, je že dobre si tú stratégiu dopredu pripraviť v jednotlivých oblastiach, ako je napríklad že sales, marketing. Nemusí to byť presne hm. že esej stačí, proste na jednu stranu si To povedať, môže že, byť jedna veta. Hej, dve alebo, dve alebo dve vety. Hej, že v krátkosti si povedať, že, že čo chcem riešiť napríklad že v, v salese alebo v marketingu, jednotlivé kroky na najbližšie nejaké obdobie, alebo aj celkovo, že ako si nastavím tú stratégiu. A čo je potom dôležité, si tieto veci zobrať a povedať si, keďže, keďže začínajúci podnikateľ, je to väčšinou o jednej, dvoj, troj, osobe, akože pár osobách, tak si treba povedať aj, že aký fokus a keď, v akom čase čo, čo treba riešiť, pretože je pravda, že keď som začínajúci, ja neviem, začín, začínajúca firma, tak, tak riešiť teraz zóne kombajnový sales napríklad môže byť, že celkom nie je úplne úspešné, hej, že stačí mi fokusnúť sa na jedného klienta, i mm. za ním a získať ho, hej, že takže, takže toto si treba vedieť dobre vyhodnotiť v rámci teda nejakého toho biznis plánu. OK. Jo, a ja by som to aj tak zaformoval, že toto všetko my máme v podstate iba nejakom obyčajnom Excel, a samozrejme jasne na sales mám nejakú prezentáciu, neviem čo, ale mm -hmm. že toto je na jednu stranu sa, by sa, sa zmestí, hej? Mm -hmm. že keď to tak poviem. A ten, ten že prečo to vlastne robí, robí, lebo však organicky vieš tie veci a tak ďalej, ale že pokiaľ teda ideš robiť niečo viac ako si ty sám, ale podľa mňa pre seba je dobré, že, že vieš, že ty nemáš stále myšlienky, že takto funguješ, toto si dospel k nejakým procesom a že napríklad prieti klient a si povie, že a ah, idem urobiť výnimku, veže, uh -huh. in, veže, a toto by si mal poláme, na toto, mal by to byť taký kompas, že robím výnimku z, mimo z toho, čo som si povedal a robím ju preto a preto, hej, že, lebo to sa ti bude stávať. A, Sledim, hej. Alebo teda nejdem robiť výnimku, lebo vždy, že v tom ITčku aj podľa mňa celkovo technológiách je dneska, že ty budeš mať vždy veľa dobrých príležitostí uh -huh. a že a to niekedy, to tiež není dobré že máš veľa dobrých príležitostí, lebo ty vlastne stále chytáš nejakú inú a ja keby nejdeš kontinuálne v, pred, v tej nejakej svojej časti, kde sa vlastne vyhradíš a urobíš si svoje miesto na mm -hmm. tom trhu, mm -hmm. čiže preto to by som povedal, že by to malo byť v písomnej forme, aby si sa vedel k tomu proste vrácať Hej, a meniť to mal pred očami. a mal to pred očami Hej, a proste povedal si že tak toto riešim, alebo to sedí, no. to sedí to dobre ja myslím, Gríši, že asi sme vyčerpali všetko na dnes. Uh, ak by ste vy mali nejaké potom otázky alebo doplňujúce veci, ktoré by ste mali na nás, tak kúde nám píšte či už na YouTube alebo na mailovú moderná firma zavinašvezov.com On to tak pekne hovorí. Áno, má. ale ešte ešte dodám jednu vec. Dodaj no myšlenku na záver. Uh, že dajte, čo by vás zaujímalo rozobrať, lebo tento nový format, čo sme minulý týždeň uh, vypustili von, alebo tento teraz neviem, že kde, sme vám, kde som vám ukázal vlastne, ako robme cenú ponuku, tak chcel by som vám ukázať aj, vlastne aj nejaký takýto biznis plán takže mm -hmm. dajte nám otázky ktoré by vás zaujímali v tom, tom nejakom kaide krok za krokom, kde by sme vám ukázali že ako vlastne to vyzerá reálne, lebo teraz sa bavíme abstraktne tak chceme vám to ukázať ja už nemám čo dodať je to na vás, takže píšte volajte, posielajte poštové holuby ja ti ďakujem, Gríši, a ďakujem aj vidíme ja. sa na budúce. Ako hovorí Jablko, že keď už nejaký biznis plán, tak to moderný, ne? Hej, jedine moderný biznis plán. Presne tak. Čaute. Čaute.